Čusbus autobus, víta vás Eliška a Vladka pri našom prvom dieli. Naša vlastnoručne vyrobená húpačka. Ja som Eliška a na húpačke je Vladka. Takže už sa krútim. Takže ukážem vám, jak sa húpeme. A výborne sa na nej krúti, takže ukáž. Ale podstatou je nespadnúť. Potrebujete na to nejaký strom, na to si dáte lano, prevesíte, potom tuto si spravíte taký úzol, potom dáte drevo a nejak obviažete a na spodu si spravíte uzle, ale silno zatiahnite, aby ste nespadli. My sme si spravili aj taký mostík, aby sme sa lepšie rozhúpávali. Takže tu je drevo, na to dáte škrydlu a budete sa rozhúpávať. Takže, ešte vám ukážeme, jak sa húpe Vladka. Musíte tam aj poriadne pripevniť, aby vám to nespadlo. Presne tak. Alebo ešte nejaký trochu tlstejší, máte viac kilov, no tak musíte si tam dať niečo iné, bo už sa nám stalo párkrát, že sme to prelomili. Takže to by bolo na dnes všetko, až chcete vidieť ďalšie videá, napríklad korčulovanie, Minecraft možno, no tak dajte odber. A potom, až sa vám video páčilo, no tak dajte like, alebo až sa vám nepáčilo, tak dajte palec dole. No a... Obrazne povedané. Obrazne povedané, no tak, a prosím vás, dajte koment. Takže Čusbus autobus.